Hneď na úvod tohto videotestu sa vám musím s niečím priznať. Ešte donedávna som mal pocit, že dokážem dosť dobre rozoznať motor auta len na základe sluchu a hmatu. Teda keď som nastúpil do nejakého testovacieho auta, tak som hneď vedel povedať, či má pod kapotou benzínový alebo naftový motor. Dokonca dokážem rozoznať aj napríklad naftovú 1.6 od naftového 2 litra a podobne. No Citroen C4X ma dokázal oklamať tak, ako to doposiaľ žiadne iné auto nedokázalo. Totižto, keď som si ho prišiel zobrať na test, tak nevedel som, že aký motor má pod kapotou. Vidím, že má jednu koncovku výfuku, naštartoval som, previezol som sa a povedal som si, jasné, 1.2 PureTech, turbom preplňovaný trojvalec. A s touto domnienkou som s týmto autom jazdil 3 dni a absolútne mi to neprišlo nejako zvláštne. Prvý zvláštny signál som ale zaregistroval, keď som sa prvýkrát išiel previesť po diaľnici a spotreba klesla hlboko pod 4 litre na 100 km. Vtedy som už začal tak rozmýšľať, že kokos, že asi nie je úplne reálne, aby trojvalec takéto spotreby dosahoval. Tak vtedy som sa prvýkrát pozrel do techničáku a zistil som, že toto auto má pod kapotou naftový, turbom preplňovaný štvorvalec. Takže veľmi zaujímavé prekvapenie, hneď na úvod pochvála za to, ako sa konštruktérom Citroenu podarilo ukryť ten naftový charakter motora a úplne ho utlmiť. No to rozhodne nie je jediná domena tohto veľmi pekného auta. Ono počas uplynulých dní ma presvedčilo o tom, že je skutočne veľmi zaujímavou voľbou a už teraz vám prezradím, že ho radím do mojej top 5 najkomfortnejších aut, aké som zatiaľ tento rok testoval. Ak vás zaujíma podrobnejšie, tak sa pohodlne usadte a poďte sa spolu so mnou na neho detailne pozrieť. Doprajte svojmu autu to najlepšie, aby aj po rokoch vyzeralo ako nové. Vyberte si zo širokej ponuky kvalitnej autokozmetiky na starostlivosť o interiér a exteriér, leštenie karosérii či nanokeramickú ochranu laku. Nakupujte výhodne na www.profiautokozmetika.sk. Dizajn Citroenu C4X je netypický, špecifický, no vzhľadom na to, že tieto auta na cestách stretávam pomerne často, tak si myslím, že tí francúzski dizajnéri sa mnohým Slovákom trafili do vkusu. V prednej časti dominujú takto tradične strihnuté full LED predné svetlomety, ktoré majú veľmi dobrý dosvit, či už v stretávacom alebo diaľkovom režime, zaslúžia si pochvalu, no a disponujú aj funkciou prisvetcovania do zakrut. Obute tu máme 18-palcové zliatinové disky kolies, ktoré tiež majú takýto zaujímavý, unikátny dizajn. No a keďže ide o Citroen C4X a to X-ko naznačuje takú trošku crossoverovitosť tohto auta, tak je tu aj takéto tradičné oplastovanie po spodnej časti dverí aj na lemoch kolies, takže aj keď sa s týmto autom vydáte do mierneho terénu, niekde na polnej cesty alebo tak, tak sa nemusíte obávať, že ho niekde ľahko oškriete alebo vám kamienky obijú lak. Všimnite si inak, že aj svetlá výška je v celku fajn, takže ani nejaké také väčšie hrbole nebudú pre toto auto žiaden problém. Čo sa mi inak ohromne páči, tak to je takáto bočná silueta auta, hlavne takto zozadu, akože z tohto uhla tá C4X vyzerá podľa mňa fakt, že famózne. Veľmi sa mi páči aj svetelný podpis tu vzadu, opäť fulletkové svetlá. No a Citroen C4X je sedan, takže keď otvoríte veko batožinového priestoru, otvorí sa len takto klasicky. No následne sa vám tu naskytne pohľad na 510 litrov, takže fakt, že velikánsky priestor. Akože nejaké extra praktické riešenia po stranách tu nie sú, že by tu boli nejaké sieťky alebo niečo podobné. Dokonca aj to svetielko je tam iba také slabšie tu hore. Ale z hľadiska objemu podľa mňa super využiteľné miesto. A čo sa týka priestoru pod dnom, pozrite sa, akože v tomto prípade je tu takýto veľký priestor, kde je opravná sada na defekty, ale teoreticky tam viete zmestiť aj nejaké dojazdové rezervné koleso. A ozaj, tuto sú ešte takéto kotevné oka, takže môžete si tu prípadne zachytiť aj nejaké dlhšie predmety, aby vám tu nelietali. No a čo sa týka sklapania sedadiel, tak tie sa sklapajú klasicky tu takou páčkou na vrchu operadla. No a následne tu vzniká takýto schodík voči dnu kufra. Ale viete sem potom prepchať aj naozaj veľmi dlhé predmety. Asi na nejaký bicykel to nebude, respektíve bude to celkom náročnejšie, ale nejaké užšie dlhé predmety sa zmestíte úplne v pohode. No a čo ešte poviem, tak to je objem palivovej nádrže, ktorý je na úrovni 50 litrov.
Vitajte na zadných sedadlách Citroenu C4X, kde na moje prekvapenie mám aj s mojou výškou 186 cm stále dostatok miesta. Chodidlá si viem zasunúť komfortne pod to vodičovo sedadlo, aj keď je v najnižšej polohe. Kolená si tu extra nejako netlačím o to sedadlo a kebyže si ich aj tlačím, tak tým, že zo zadnej strany je také veľmi mekučké, tak ma vôbec netlačí. No a na hlavu tu stále mám ešte taký centimetrik 2 rezervu. Takže toto je veľmi fajn, akože veľmi milé prekvapenie. Tá hlavová opierka je pekne mekučká. Tie samotné sedadlá sú také veľmi komfortné gauče. Oni sú také vyrobené z kombinácie kože a látky tu vpredu. Fakt, že komfortne sa na nich sedí aj na dlhých cestách. Takže za toto tiež palec hore. Po dverách sa mi páči takýto jemný dekor v podobe z takéhoto pásiku. Trošku to možno niekomu môže evokovať nejaké kvety alebo niečo podobné. Je to každopádne zaujímavé. Plasty sú tu tvrdé, ale fakt, že kvalitne spracované. A lakťová opierka je krásne mekučka, takže o toto je radosť opierať si ruku. Vo dverách je taký akurátne veľký priestor, kam zmestíte takú priemernú, by som povedal, že 1,5 litrovku možno, ak ju tu natlačíte. Tu sú kapsy v zadnej strane predných sedačiek, v strede máme výduchy ventilácie a USB-C port a klasický USB-A port. Takže len na vás, aký typ zariadenia kábla máte, ľahko si to tu pripojíte. Tu v strede sa dá vyklopiť takáto lakťová opierka, kde sú držiaky na nápoj a je takáto drobná priehradka. No a čo je tu tiež možnosť, tak to je vyklopiť si taký drobný priestor, cez ktorý sa tu do interiéru dajú prestrčiť nejaké predmety, ale ten priestor je dosť taký úzky, takže asi nepočítajte veľmi s tým, že tu ľahko prestrčíte nejaké lyže, možno ak tak nejaké ušie detské, ale bude to skôr na nejaké také tyče alebo niečo podobné, keď budete potrebovať dlhšie prevážať, je to fajn, že to tu je. No a čo sa týka sedenia na tomto strednom sedadle, tak na moje počudovanie nie je nejako extra nepohodlné, akože je tiež také mekučké. Na hlavu tu už mám síce miesta menej, takže bude to iba pre nejaké nižšie osoby. Ale myslím, že aj na šírku sa tu traja takí priemerní menší ľudia zmestia bez toho, aby nejako extra trpeli. Hneď prvou vecou, ktorá ma zaujala v prednej časti interiéru Citroen C4X, tak je toto zaujímavé podsvietenie virtuálneho prístrojového štítu. Akože reálne to nemá žiaden praktický zmysel, ale je to fakt, že efektné a dodáva to tomu interiéru taký unikátny charakter. Inak ten virtuálny prístrojový štít je v podobe iba takejto malej obrazovečky, ale absolútne to postačuje. Ono viete si tu prepínať viacero takých obrazoviek na páčke smerovky, čiže môžete si tu dať informáciu o asistenčných systémoch, alebo takto otáčkomer malý, alebo pokyny navigácie, alebo nejaké informácie o aktuálne rádiových staniciach alebo prehrávaných skladbách, takto ukazovateľ teploty motora, čiže pár vecí si tu môžete zvoliť, akože úplne to postačuje. Je tu inak aj head-up display, keď naštartuje motor, tak sa bude dať zapnúť, ktorý je v podobe takejto klasickej kapličky z plexiskla, ktorá sa vysunie, premetajú sa vám tam základné údaje, nejaká tiež činnosť asistenčných systémov, rýchlosť, aktuálne zosnímaná rýchlostná značka. Osobne ale musím povedať, že nie som veľký fanúšik týchto head-up displejov, mňa to tak trošku vyrušuje, keď sa to ukazuje na takejto sklenenej kapličke, čiže väčšinou som to mal vypnuté, ale je fajn, že ten head-up displej tu je, niekto to možno bude využívať a ľahko sa to týmito ovládačmi naľavo od volantu ovláda, čiže môžete si potom aj ľahko zvoliť výšku zobrazovaných údajov, prípadne jas, bez toho, aby ste kvôli tomu klikali tu nejako v tomto displeji. Takže toto je veľmi fajn riešenie z môjho pohľadu. Veľmi fajn je aj to, že je tu vyhrievanie čelného skla, síce v podobe takých klasických drotikov, ktoré trošku vidno, ale neruší ma to, takže OK. Zime to určite oceníte a je tu tiež vyhrievaný volant. Pochvalu si zaslúži aj tento infotainment, ktorý má veľmi peknú grafiku, rýchlo reaguje na dotyky, absolútne nejako neseká, nelaguje, aj tie jednotlivé možnosti sú tu v ňom veľmi intuitívne usporiadané, takže opäť raz pochvala. Je tu inak tlačidlo, ktorým sa viete prepnúť do takejto domovskej obrazovky a je tu aj priamo hardwareové tlačidlo, ktorým sa prepnete do nastavení auta a jedným klikom si tu môžete vypnúť napríklad systém udržania v jazdnom pruhu, ktorý sa vždy zapne po naštartovaní. A tu si môžete na toto menu v podstate pridať viacero takýchto rôznych skratiek, ktoré chcete používať z týchto ostatných menu. Takže budete tu mať všetko, čo chcete a potrebujete, prístupne na jeden klik. To je super. A mnohých vodičov poteší aj to, že ovládanie ventilácie tu ostalo klasicky analogové, hardwareové. Takto si tu ľahko meníte teplotu dvojzónovej klimatizácie alebo otáčky ventilátora. Takže opäť super príjemné riešenie. No a tiež si tu viete meniť smery prúdenia vzduchu, vyhrievanie, sedačky nastavovať a tak ďalej.
Máme tu bezdrôtové nabíjanie telefónu a podobne ako vzadu klasické USB-Ačko, USB-Cčko. Tu dole je ďalšia pekná pogumovaná priehradka na odloženie nejakých drobností, 12V zásuvka, takáto priehradka akurát na telefón. Tuto je takáto odrolovateľná priehradka s hlbokými dvoma držiakmi na napoje. A pod lakťovou opierkou je dosť veľký priestor, kam zmestíte tiež rôzne veci. Tá lakťová opierka sa dá nastavovať iba takto pozdĺžne, ale v dosť širokom rozsahu a je v takej fajn výške, takže mi to úplne vyhovuje. Po dverách sú tiež veľké priestory a pozrite sa, aké kúzla sa ukrývajú tuto pred sedadlom spolujazdca. Okrem toho, že je tu klasická takáto priehradka, tak je tu aj takýto šuflík, kde si môžete odložiť nejaké veci, ale napríklad, keď ten spolujazdec chce jesť v aute, tak toto je skvelé miesto, kam si môže položiť všetko to jedlo a nebude tu trúsiť všade na zem. Úplná pecka. No a potom je tu aj takýto vysúvateľný držiak, kde si môže ten pasažier dať napríklad nejaký tablet alebo niečo podobné. Takže opäť zaujímavé praktické riešenia. Všeobecne akože po stránke praktickosti je to tu úplná topka. No a čo si zaslúži ešte pochválu, tak to sú aj predné sedačky. Opäť kombinácia takejto príjemnej látky a kože s tým, že tieto také veľmi mäkké vankúšiky zabezpečujú to, že aj jazdenie na veľmi dlhej trasy je tu extrémne pohodlné. Akože práve tieto sedadlá sú jednou z tých kľúčových vecí, prečo je podľa mňa C4XK jedno z najpohodlnejších aut, aké som tento rok testoval, pretože fakt takto mäkké gauče som už dávno v žiadnom inom aute nezažil. Akože okej, to bočné vedenie majú také menšie, takže keď veľmi ostro režete zákruty, tak trošku tu akože môžete lietať, ale na to toto auto stvorené nie je. Stvorené je na komfortnú pohodlnú jazdu a v tomto smere vám tie sedačky budú že 100% vyhovovať. No a čo sa týka ešte materiálov, tak tu už máme mekčené plasty, opäť takýto zaujímavý dekor, mekučka lakťová opierka. Keď sa tu zaprem, že úplne ticho, ale že ani že najmenšie vrzgnutie, takže aj kvalita spracovania úplne super. Ako som vám už prezradil v úvode, tak pod kapotou tohto C4X-a pradie 1,5 litrový turbom preplňovaný naftový štvorvalec, ktorý má maximálny výkon 96 kW, maximálny krútiaci moment 300 Nm, poháňa predné kolesa a spárovaný je s 8-stupňovou hydromeničovou prevodovkou. Inak Citroen C4X v tejto verzii s týmto motorom, s touto prevodovkou váži iba 1395 kg. To je akože podľa mňa prekvapivá hodnota, osobne som čakal, že bude vážiť o dosť viacej, takže zrejme sa tu tým konštruktérom podarilo dosť veľa hmotnosti na rôznych miestach ušetriť. No a ako som už teraz spomínal v úvode, tak tento motor má naozaj perfektne odizolovaný prejav, čo sa týka nejakých vibrácií alebo hluku tu v interiéri. A pravdu povediac, má veľmi podobný prejav ako ten trojvalec 1.2 PureTech. Takže ono, či si kúpite benzín alebo diesel, tak extra veľký rozdiel tu v tom nebude. Možno ten benzín bude ešte o trošku tichší, ale akože ten prejav je veľmi, veľmi podobný. Takže toľko asi k tomu. No a poďme sa pozrieť na to, ako bude C4X jazdiť. Máme tu veľmi peknú zadnú parkovaciu kameru, akože to rozlíšenie je úplne že tip-top, paradička, môžete si tu dať aj takýto pohľad na celú obrazovku, krásne širokouhlý. No a potom je tu aj takýto pohľad z vrchu auta, ale taký tento jednoduchší, že sa načíta postupne zároveň s tým, ako cúvate. Takže, ale tiež, keď už sa načíta, tak to rozlíšenie je veľmi pekné, takže dá sa podľa toho nejako parkovať ľahšie k obrubníkom a podobne. Čo musím pochváliť, tak to je aj taká lahodnosť a príjemnosť rozjazdov s touto hydromeničovou prevodovkou. Akože nestáva sa mi, že by tá prevodovka nejako sekala, trhala alebo mala iné také neželané prejavy. Fakt, že tie rozjazdy sú príjemné, lahodné a aj to samotné radenie už takto za jazdy je úplne super. Tie zmeny rýchlostných stupňov veľakrát ani necítiť, ako tá prevodovka krásne hladko radí, takže v tomto smere absolútne žiadna výhrada. Môžete si tu radiť aj manuálne, stlačíte si toto M-ko, poď sú tu padla pod volantom. Takže pokiaľ chcete, viete sa tu aj takto s tým pohrať. Ale osobne som to manuálne jazdenie, respektíve radenie, vôbec nevyužíval, pretože tá prevodovka funguje tak veľmi dobre v tom automatickom režime, že som nemal potrebu sa tu s tým nejako hrať. Pochváliť ju musím aj po tej stránke, že absolútne nemá tendenciu podtačať motor. Keď idem takto meskou 52, 3, 5, tak má zaradenú 5, ale ten motor je v takých fajn otáčkach, absolútne tu nejako neduní, nevibruje. Takže aj po tejto stránke som veľmi spokojný. No a čo sa týka nejakých reakcií na kickdown, tak keď idem takto pomaly, dám plný plyn, tak tiež veľmi solidná reakcia vzhľadom na triedu auta. Odporúčam, fakt super.
Čo sa týka naladenia podvozka, tak to je tiež jedna z tých vecí, ktoré zabezpečujú, že C4X je tak extrémne komfortné auto. Lebo ten podvozok, napriek tomu, že má takú relatívne štandardnú konštrukciu, nič nejako extra tam nie je, tak je naladený tak mekšie, ale veľmi príjemne meko, že nie je nejaký taký extra uplávaný, že až nepríjemne uplávaný. Je taký veľmi pekne mekučký, krásne si poradí aj s veľkými ostrými nerovnosťami a tá jazda v C4X je taká, ako keby že jazdíš na nejakom obláčiku alebo na nejakom lietajúcom koberci. Veľakrát som mal proste pocit, že to auto sa ako keby tak vznáša nad tou cestou a mnohé také tie nerovnosti, nedokonalosti tu ako posádka vôbec ani nevnímate, lebo ten podvozok ich krásne odfiltruje. Takže pre ľudí, ktorí chcú komfortné auto, tak za mňa C4X sa fakt, že veľmi zaujímavá voľba. Čo sa týka riadenia, tak to je nastavené tak akurátne, ale povedal by som, že aj tak trošku rýchlejšie, ako je bežný štandard tejto triedy, takže aj vodiči, ktorí majú radi jazdenie, tak si tu prídu na svoje. Inak dá sa tu aktivovať aj športový režim, kedy sa priostri reakcia na plyn. Nemám pocit, že by to riadenie nejako extra stuhlo, možno len trošku prituhne. Inak ono je nastavené všeobecne tak ľahšie, ale akože k charakteru auta sa mi to úplne hodí. No a keď už máme ten športový režim, tak si môžeme ukázať, ako sa bude C4X prijavovať po tej dynamickej stránke. Takže takto na konci obce si tu zastavíme a dávam plný plyn. No, žiaden trhač asfaltu to nie je, ale myslím si, že štandardnému zákazníkovi, ktorý si kupuje takéto komfortné veľké auto, bude po dynamickej stránke úplne postačovať. Tým, že má tých 300 Nm, tak ani vo väčších stúpaniach, keď to auto nejako zaťažíte, tak vyslovene, že nestráca dých. Takže je to za mňa úplne fajn. A ako ste si možno všimli, tak ten rozjazd, aj keď som v športovom režime, aj keď som tomu dal, že úplne plný plyn, tak nebolo tu žiadne štrhnutie, šklbnutie. To auto sa snaží za každých okolností tak lineárne, lahodne dávkovať ten výkon a posielať ho na kolesa cez tú prevodovku, aby tu tá posádka nebola ničím rušená. Čo vás bude rozhodne zaujímať, tak to je spotreba. V meste Bratislavskej premávke, keď som mal aj zapnutú klimatizáciu, tak som sa hýbal so spotrebami okolo 6,6 litra na 100 km, veľmi fajn. Keď som išiel 115 km za hodinu po diaľnici dlhodobejšie, tak tá spotreba sa ustalila na 3,4 litra na 100 km. No a pri diaľničnej 130-ke som dlhodobo dosiahol spotrebu 5,5 litra na 100 km. Vďaka tomu, keďže tu máme tu 50 litrovú nádrž, tak poľahky na plnú nádrž tu prejdete cez 1000 km bez toho, aby ste sa nejako extra snažili. Takže aj pre ľudí, ktorí plánujú toto auto používať na dlhé trasy, tak to bude fakt veľmi príjemný zážitok s C4X-ou jazdiť. No a ešte dodám, že pri tej diaľničnej 130-ke točí motor 2100 otáčok za minútu. No a v interiéri na mieste vodiča pri pravom uchu som nameral hlučnosť 69 decibelov. Všeobecne tá C4X nie je nejako vyslovene hlučné auto a predsa len pri tej 130-ke tu trošku už počuť tú aerodynamiku, ten podvozok, ale aj to cestovanie na dlhej trasy bolo príjemné a nie je to tak hlučné auto, že by vás to nejako extra vyrušovalo alebo otravovalo. Čo na Citroene C4X chválim, to sú aj asistenčné systémy. Máme tu adaptívny tempomat, ktorý funguje veľmi fajn. Máme tu systém na udržanie v jazdnom pruhu. Je tu čítanie dopravných značiek, upozornenie na vozidlo v mŕtvom uhle. A je to aj taká zaujímavá funkcia, že pokiaľ to auto má zosnímané nejaké rýchlostné obmedzenie, povedzme 110 km za hodinu a vy máte nastavený tempomat na 130, tak stačí dvakrát kliknúť toto tlačidlo OK na volante a tá rýchlosť tempomatu sa automaticky zmení na tú rýchlosť, ktorá je aktuálne zosnímaná z tej dopravnej značky. Takže tiež celkom praktická funkcia, no a samozrejme takéto krízové brzdenie v meste, čiže ako aj keď máte radi asistenty technológie, tak tu budete úplne spokojní. Ešte pochválim to, že tento infotainment sa dá spárovať s telefónom a viete tu bezdrôtovo využívať Apple CarPlay alebo Android Auto, takže aj po tejto stránke super. Vlastne jediná vec, ktorá mi tu trošku chýbala pri jazdení hlavne po meste, tak to je systém AutoHold. Akože stále nechápem, prečo to Citroën a tiež aj Peugeot nevyužíva a nedáva do svojich aut, veľmi by to uľahčilo takéto každodenné jazdenie, tak to musíte vždy stáť na brzde, keď zastavíte na tom semafore. To auto vám samo proste stáť neostane. Takže asi toľko k tomu. No ale čo ma ešte tiež na tejto C4X dosť teší, tak to je cenotvorba.
pretože v základnej verzii Citroen C4X kúpite už za 20 990 €. A tento konkrétny kúsok, ktorý má v podstate všetko, čo by ste mohli potrebovať, a ešte aj nejaké veci naviac, tak stojí 28 890 €. Takže podľa mňa veľmi dobrá cena vzhľadom na to, ako veľké, priestranné, komfortné a technológiami nabité auto dostávate. Takže Citroen C4X pre mňa veľmi veľké prekvapenie. Fakt, že auto, na ktoré budem dlho s radosťou spomínať. No a pokiaľ sa páči aj vám, tak podľa mňa si ho určite choďte vyskúšať k predajcovi najbližšiemu Citroen. A verím, že tým svojim komfortom a celkovým prejavom si získa aj vás. Ďakujem za sledovanie. Ak sa vám tento videotest páčil, tak nezabudnite na like, prípadne odber môjho YouTube kanálu, ak ste tak ešte neurobili. A sledujte aj sociálne siete Instagram, Facebook a TikTok Dominik Cars, kam pravidelne pridávam ďalšie zaujímavosti z testovania týchto aut. No a buďte naladení, lebo sa vidíme už o týždeň pri ďalšom videoteste. Čaute!